Sukulenty skáčeme. S dovolením si sukulenty odložím. Ale to už sme ich druhýkrát hľadáme. Toto pripravujem celú noc. Tešil. To už druhýkrát idú sukulenty preč. Pôvodne sú sukulenty a už teraz čo s tým robím? Ale ja ich chcem sukulenty. Na budúce. Hotovo. No. Nie, žiadne sukulenty. Áno, sukulenty ja chcem. Nie. Nie, pomôž si sama. Ideme ďalej, ja to mám tam. Vyschnú nám dovtedy. Ja ti dám sukulenty. Slobodu sukulenty. Ja ti takú sukulenty. Na budúce, a keď to nedáte na budúce... To je o sukách, tie sukulenty. A hneď to dajú. Na budúce to zase vynecháme, dobre? No, ideme.